Je piatok 21.4. Na rade sú krátke správy. Prezident Alexander Vučić dnes rokoval s hlavným obžalobcom mechanizmu pre medzinárodné trestné tribunály so Seržom Bramercom. Zdôraznil, že Srbsko je dôsledné vo svojich snahách dosiahnuť spravodlivosť za vojnové zločiny a má záujem, aby sa našli nezvestné osoby počas konfliktov v 90. rokoch. Srbsko bude k tejto téme aj naďalej pristupovať seriózne a zodpovedne s osobitým dôrazom na zlepšenie regionálnej súdnickej spolupráce. Bramerc poukázal na prípad Šešeľa na skutočnosť, že sa súd nerešpektuje a požiadal Srbsko, aby k veci pristupovalo zodpovedne. Zároveň privítal úlohu Srbska v otázke regionálneho úsilia v oblasti trestania vojnových zločincov a zhodnotil, že priame zapojenie srbských orgánov a prokuratúry prinieslo výsledky a vyriešilo problémy a v tomto smere by sa malo aj pokračovať. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa dnes v Dubline stretla s predsedom spoločného výboru Írskeho parlamentu pre európske záležitosti s Colmom Brophyom. Pri tej príležitosti vyhlásila, že Európska rodina národov je prirodzeným miestom, do ktorého patrí aj Srbsko a celý západný Balkán. Na stretnutí, ktorým ukončila dvojdňovú návštevu Írska, Brnabičová vyzdvihla pokrok Srbska v procese európskej integrácie a podčiarkla dôležitosť podpory Írska v procese sprístupnenia Srbska k Európskej únii. Írsko je jedným z najväčších zástancov rozširovania Európskej únie. Všetky rozhovory, ktoré Brnabičová počas svojej návštevy absolvovala, boli výbornou príležitosťou na zlepšenie celkových vzťahov medzi dvoma krajinami. V Belehrade začala výstavba nového športovo-rekreačného strediska Radničky v rámci oslav 103. výročia fungovania najstaršieho športového združenia. Pri tej príležitosti prezident Alexander Vučić vyhlásil, že tento objekt bude vybudovaný o 2 roky a odkázal, že bez väčších investícií do športu nebude ani lepších výsledkov. Okrem toho navrhol, aby nové športovo-rekreačné stredisko Radničky bolo nazvané podľa známeho basketbalového trénera Dušana Dudu Ivkoviča. Minister obrany Miloš Vučević za prítomnosti náčelníka generálneho štábu srbského vojska generála Milana Mojsiloviča odovzdal uznania príslušníkom ministerstva obrany a vojska Srbska. Zlatými a striebornými medailami za zásluhy a poctivú službu bolo odmenených 196 príslušníkov rezortného ministerstva a srbského vojska. Okrem toho Sretenský rad 3. stupňa udelili vojenskej tlačiarni Belehrad pri ministerstve obrany. Maximálna maloobchodná cena dízlového paliva v nadchádzajúcich 7 dňoch bude nižšia o 2 dináre a nižšia bude aj cena benzínu, a to o 3 dináre. Takže liter dízlu bude stáť 185 dinárov za liter a liter benzínu 178 dinárov, zverejnilo Ministerstvo domáceho a zahraničného obchodu. Koncom apríla je v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka rušno. Pred pár dňami sa z divadelného zájazdu v Púchove vrátilo 13 mladých ochotníkov. Už 4. mája sa v Šapci bude konať oblastná súťaž z dopravy Pažlivkova Smotra. Z celej staropazovskej obce prvákov budú zastupovať žiaci z Čmelíkovej školy a konkrétne plány sú už aj na máji. Ako zapisujeme, v osmaci sa chystajú, prihlasujú sa pre záverečnú skúšku. To sú nám také veľmi veľké dynamické aktivity. Ďalej, sám začiatok toho mája nám prináša deň školy, 12. maj, deň školy, piatok. Klasicky bude organizovaný divadelný program, učitelia, žiaci našej školy už chystajú. Znamená 12. maja v piatok o 6. hodine bude v divadelnej sieni. Očakávame plnú divadelnú sieň, ako aj doteraz. V tomto roku spolok pre afirmáciu invalidov Fenix zo Starej Pazovy zaznamenáva 29 rokov od vzniku a včera večer zorganizovali v Poradi už 114. posedenie. Hosťom bol diakon Stefan Gavrovský. Stretli sa tentoraz pri príležitosti nedávnej Veľkej noci. Už tradične bola atmosféra veľmi príjemná, veselá a všetci prítomní sa tu mohli cítiť ako doma. Na veľkonočnom posedení nechýbali krásne vajíčka, ktoré sú z roka na rok originálnejšie. Z 5 odmenených najkrajšie vajíčko urobila Ivana Tianičová, druhé miesto za krásne vajko získala Milica Despotová, tretie miesto Saša Branežacová a špeciálne ocenenia získali Nataša Lepšanovičová a Jelena Preradovičová.
Zajtra o 20. hodine sa v priestoroch divadla v Starej Pazove bude premietať komédia, ktorá vznikla v koprodukcii slovenských filmárov z Bratislavy a vojvodinských filmárov z Báčského Petrovca. Film sa volá Vitaj doma, brate. Vstupné je 400 dinárov a lístky do kina sa dajú kúpiť ešte zajtra od 18. hodiny, teda 2 hodiny pred premietaním filmu. Združenie na pomoc osobám s poruchami v rozvoji Starý Grad a Oáza Golubince organizujú celodenné kamarátenie, a to zajtra od 11. hodiny, práve na Deň planéty. Už 21 rokov za radom Oáza zaznamenáva tento deň a má podporu aj od Ministerstva práce. Návštevníci, ktorí sa zajtra prídu pozrieť na toto podujatie, budú sa môcť zapojiť do akcie sadenia kvetov, pripravené budú rôzne športové aktivity, výtvarné dielne, variť sa budú kotlíkové jedlá a nebude chýbať hudobno zábavný program. Oáza poskytuje možnosť dočasného alebo trvalého bydliska osôb s invaliditou v tomto spolku s cieľom rozvíjať ich samostatnosť v živote a ponúknuť im zmysluplnú prácu. Tento víkend sa v Sečni koná 53. pokrajinská prehliadka recitátorov Pesniče národa Mok, kde v prvý deň vystúpia najmladší recitátori, po nich zarecituje stredná kategória a v nedeľu prídu na rad dospelí recitátori. Medzi 136 najúspešnejšími je aj 11 recitátorov zo Staropazovskej obce. Porota vyberie 9, ktorí postúpia na republikovú súťaž do Valeva. Podujatie Vojvodinská tradícia, ktoré sa zajtra bude konať v Nových Bánovciach, zoskupuje kultúrno-umelecké spolky z rôznych kútov Vojvodiny. Program začne o 15. hodine slávnostným defile z centra Bánoviec a v Dome kultúry bude koncertná časť programu a svoje umenie tu ukážu členovia spolkov z Mošorinu, Vilova, Žabľa, Sakuli, Irigu, Nového Sadu a aj domáci z Nových Bánoviec. Cena vstupenky na koncert je 300 dinárov. Vojvodinská tradícia zoskupuje najmä deti a mládež s cieľom zachovávať srbskú kultúru a tradície. Pozvánka k televíznym obrazovkám v nedeľu o 13. hodine, kedy odvysielame premiéru 520. časti relácie S vami a pre vás. Čo budete môcť vidieť? Rozhovor o nadlackách, o tom, ako sa spája tradičný recept s modernými trendmi. Pozrieme sa, ako v poliach prebieha jarná sejba. Mladí herci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka prezradia, ako sa mali na divadelnom zájazde v Púchove. Celý týždeň sa konal second hand bazar, kde bola aj naša kamera. Zavítame aj do knižnice medzi slovenské knihy a v rámci Hradu Prepevného priblížime atmosféru, aká vládla na hodinách prípravy konfirmandov. Reprízy vysielame v pondelok o 14. hodine, v stredu o 22. alebo od pondelka bude relácia aj na YouTube na kanáli RTV Stará Pazova. Víkend a futbal. V 23. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu v Starej Pazove sa bude hrať obecné derby medzi Jednotou a Omladincom. Podunavac bude hrať v Zreňanine proti klubu Radničky. V 23. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v sobotu bude hosťovať v Báčkom Jarku, kde si zahrajú s Mladosťou a Dunaj v nedeľu privíta Slovan z Rumy. Sriemska liga. V nedeľu sa hrá ešte jedno obecné derby vo Vojke, kde Sremac privíta Jadran z Golubiniec a všetky zápasy sú na programe o 16:30. Víkend bude veľmi príjemný, bude sucho, polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly, no v nedeľu bude väčšia prevaha slnka. Teploty od 8 až 11 stupňov do maximálnych 21-22. V sobotu slabší vietor zafúka zo severu a severozápadu, v nedeľu ho mierne pocítime z juhovýchodu. A ešte zo pár mien, dnes Želislav, zajtra Vojtech a Svetomír a v nedeľu Jelena, Jela. To sú meninoví oslávenci a my ešte pripomíname, že v nedeľu o 10. hodine v evanjelickom kostole konfirmandi budú mať svoj veľký deň. Želáme vám krásny víkend, majte sa pekne.